Nepomáha vám alebo produkuje bolesť cvičenie do záklonu? Ahojte, moje meno je Matej, som fyzioterapeut a dnes si ukážeme 3 varianty tzv. Flexných cvičení, čiže cvičení do predklonu. Nohy zdvihni smerom hore a rukami si ich jemne prichyť k hrudníku. V maximálnej pozícii vydrž 1 až 2 sekundy, potom nohy pomaly vráť do východiskovej polohy. Pohyb vykonávaj plynulo a rytmicky, snaž sa dosiahnuť maximálny možný ohyb, ideálne, aby sa kolena dotkli hrudníka. Sadni si na kraj stoličky. Pomaly sa predkloň a rukami sa dotkni podlahy. Potom sa vráť do východiskovej polohy. Opakuj pohyb rytmicky, pričom sa snaž postupne zväčšovať rozsah, môžeš sa dotknúť členkou alebo sa pritiahnuť nižšie chytením nôh stoličky. Stoj mierne rozkročený, ruky nechaj voľne pozdĺž tela. Pomaly sa predkláňaj a spúšťaj dlane pozdĺž nôh čo najnižšie, ako dokážeš. Potom sa plynule vráť do úplného vzpriamenia. Nezostávaj v predklone a nerob malé pohyby v tejto polohe, vždy sa vráť úplne späť do vzpriameného stoja. A opakuj tento cvik 10 krát za sebou. Toto cvičenie často pomáha, ak máte tzv. Prehlbenú lordózu, alebo vám cvičenie do záklonu, ktoré som ukazoval v tomto videu, nevyhovuje. A ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, koment alebo odber a vidíme sa pri ďalšom cvičení.